V dnešnej dobe je veľmi ťažké ukázať študentom a zamestnancom kvalitnej technickej univerzity niečo, čo ešte nikdy nevidel. Ale my máme radi veľké výzvy a preto schválne. Videli ste už niekedy modelovanie požiarov akvárium? Stačí, aby ste prišli na ústav integrovanej bezpečnosti a ani neuvidíte. A ako modelovanie požiarov súvisí s golfským prúdom? Toto všetko a oveľa viac sa dozviete počas návštevy našich laboratórií. Ahojte, volám sa Marek Kudláč a som doktorantom materiálov z Technologickej fakulty a rád by som vás pozval na materiálov, kde by ste našli veľmi zaujímavé zariadenia a prístroje, či už sú to rôzne mikroskopy ako svetelný alebo riadkovací elektrónový mikroskop. Zároveň študujeme tu na rôzne materiály, ich správanie, vlastnosti, štruktúru a takisto nie je to len o oceliach všetko, ale sú tu rôzne typy materiálov od polymérov, cez skla, keramiku, kompozitné materiály alebo rôzne typy progresívnych materiálov, ako sú nanomateriály. Takže máte sa na čo tešiť, je to tu spoustu. A preto vás pozývam 13. a 14.11. na prehliadku našich laboratórií a celého nášho kampusu. Ste vítaní.